calde sono stati in attacco da te, no? Thank you.
60. minúte hostia striedali prvého hráča, z hry odišiel hráč číslo 16 Karol Mondek, namiesto neho nastúpil hráč číslo 29 Stanislav Lobotka. Thank you.
64. minúte sa hostia ujali vedenia. Autorom gólu bol zrejme hráč číslo 14 Jakub Holúbek. Oh,
Thank you.
Tak nie wiem, do dziama, ale...
bola biela hlava, no dobre. Vyskočil hlavou nekoho metru, ale vyskočil celú hlavičku. Schneider, hráč číslo 16, tam je z toho prišiel hráč číslo 13, Rudolf Bivas. Dobro, eto.
87. minúte hostia vystriedali tretieho hráča, z Rio odišiel hráč číslo 14 Jakub Holúbek, namiesto neho nastúpil hráč číslo 2 Lukáš Skovalisa. Thank you.
Petren. Končilo sa stretnutie 100. kola v Poznavskách, v ktorom domáci MSK Lokomotíva zvolen podľahol momentálnemu lídrovi prvej ligy AS Trenčín 0-2. Lokomotíva zvolen sa predstaví na domácom trávniku už odtedy dní v sobotu, kde zápas začína o 14:00. Príde náš menovec Košic, Lokomotíva Košice. Všetkých pozývam na tento zápas. Давай, давай, давай.